A čo teraz? Bude sa meniť územný plán, alebo mesto ďalej ráta využitím tak, ako je v územnom pláne? Napriek tomu, Pozrite, podľa môjho názoru sa dostal zámer výstavby heliportu do územného plánu nejakým nedopatrením. Ja to nazvem takto. Bolo to schválené 16 dní po komunálnych voľbách, kde už poslanci všetci mysleli na niečo úplne iné a pri hlasovaní o tom im zrejme ich pozornosti ušlo to, že v lokalite Vondrašova v blízkosti obydlí trvalého charakteru, v blízkosti veľkej rekreačnej zóny chce niekto postaviť letisko typu heliport. Takže tak sa tam dostalo vyjadrenie, že v tejto zóne môže byť heliport. Mesto podpísalo mňou podpísalo stanovisko nejakému návrhu, ktorý bol predložený na základe informácie, ktoré som dostal od pani inžinierky Bachtíkovej, sme to podpísali. Záväzné stanovisko mesto Liptovský Mikuláš po posúdení vašej žiadosti súhlasí, teda pánovi Fogášovi, súhlasí s projektovou dokumentáciou letecko-prevádzkové a stavebno-technické posúdenie heliportu Liptovský Trnovec. To podpísalo mňou podpísalo stanovisko nejakému návrhu, ktorý bol predložený na základe informácie, ktoré som dostal od pani inžinierky Bachtíkovej, sme to podpísali. Je to stanovisko z 8.2.2011, ktorý podpísal primátor mesta dr. Alexander Slavkovský. Primátor mesta je jediným zodpovedným za mesto, či sa to niekomu páči alebo nepáči. Zodpovednosť je na primátorovi tohto mesta. Pán primátor sa chce vyzuť zo svojej vlastnej osobnej zodpovednosti a to jednoducho nejde. Zodpovednosť je na primátorovi tohto mesta. Pán primátor sa chce vyzuť zo svojej vlastnej osobnej zodpovednosti a to jednoducho nejde.